Na škole pracujem od roku 2001. Po 7 rokoch pôsobenia ako učiteľka informatiky som bola vybraná výberovou komisiou, aby som túto školu ďalej viedla ako riaditeľka. Plná nových síl, ideálov som sa pustila do práce a dnes môžem povedať, že počas týchto rokov sa nám podarilo školu pomerne v značnej miere obnoviť, zveľadiť, vybudovať nové priestory, nové moderné učebne, aby sme žiakom vedomosti, ktoré im posúvajú naši učitelia, aby zostali trváce, aby si ich zapamätali a mohli aplikovať počas svojho života. Podarilo sa nám napríklad vybudovať dve nové jazykové učebne. Máme modernú, multimediálnu učebňu, dve notebookové učebne, odbornú kuchynku. Zrekonštruovaná bola telocvičňa a môžem dnes aj povedať s hrdosťou, že máme asi najmodernejšiu školskú jedáleň a kuchyňu na Orave. Našim cieľom je jednotne spolupracovať spolu s rodičmi pri ich výchove a vzdelávaní detí v kresťanskom duchu. Posúvať im vedomosti z kresťanského a náboženského pohľadu, spolupracovať s nimi pri rôznych aktivitách a podieľať sa na rozvíjaní talentov pre deti, organizovaní rôznych športových, kultúrnych a náboženských aktivít. Našou snahou je podporovať moderné vyučovanie prostredníctvom informačno-komunikačných technológií, využívať pri vyučovaní nové metódy a postupy, ktoré pomáhajú učiť žiakov tak, aby bola spojená teória so životom. Samozrejme, že kladieme dôraz na správanie a zodpovednosť za svoje činy, tak, aby si žiaci uvedomovali dôsledky svojho konania a správania.
I have got a real problem with my mom. She thinks that I spend a lot of my free time in the bathroom. Okrem bežného vzdelávania venujú aj mnohým krúžkom zaujímavej činnosti. Chodia na mnohé súťaže olympiády, kde môžem povedať, že každoročne máme úspechy nielen na regionálnej úrovni, čo sa týka školských okresných alebo krajských kôl, ale aj úspechy celoslovenské, medzinárodné, ale aj celosvetové. Na počest spisovateľa a kňaza Rudolfa Dilonga sa uskutočnil v Trstenej 18. ročník celoštátnej súťaže v umeleckom prednese spirituálnej poézie a prózy pod názvom Dilongova Trstena. Teším sa vždy na Dilongovú Trstenu, ma to každý rok obohacuje takým relaxačným pocitom, vypočujem si ostatných recitátorov. Boh vie, ako znie naša známa ľudová pieseň Tota Helpa v čínštine. Rozmýšľam nad tým preto, lebo práve s ňou súťažili v Pekingu žiaci z Trstenej. Spievali ju však roboti, ktorých vyrobili a s ktorými vyhrali majstrovstvá sveta. Tieto roboty Anču a Jana si naprogramovali deti samé. Takisto aj na pasienku tancujúce krávy, ktoré tancujú skutočne do rytmu. Anča má namiesto očí senzory aj preto, aby sa pri tancovaní k Janovi veľmi nepriblížila. Tento raz sme mali šťastie, že roboty mali svoje dobré dni, tak nám fungovali normálne. Češil som sa strašne, vykrikoval som, pískal som ako malý chlapec, možno ešte viac ako tie deti. Zdá sa, že ťažšie ako vysokoškolská robotika bolo pre deti niečo iné. Bolo najťažšie urobiť interview. Sme sa museli dohovárať anglicky, aj keď sme mali k dispozícii translátora. A zdá sa, že títo krojovaní mládenci a dievčatá by brinzové halušky nikdy nevymenili za Čínu. Budúco ročné majstrovstvá sveta sú v Rakúsku, tie ďalšie sú v Singapúre, takže už teraz rozmýšľame, čím prekvapíme všetkých ostatných. Traja mali filmári zo základnej školy Rudolfa Dilonga v Trstenej sa dostali do Hollywoodu. V meke filmového priemyslu sa piataci Zoravy ocitli zaslúžene. Ich 5-minútový ekologický film bol totiž v súťaži Kid Witness News ocenený za najlepšiu videografiu sveta. Film, ktorý sme natočili, sme nazvali Používaj, ale neznič, čo bolo vlastne aj celé motto tohto filmu. Náš film bol o ekológii, porovnali sme novú dobu so starou a vlastne tým sme dospeli k výsledku, že vtedy sa tá zem ako zachovala a teraz sa tak ničí. Úspech nenechal na seba čakať. Po výhrach v slovenskom a európskom kole sa ocitli až v meke filmového priemyslu v samotnom Hollywoode. Keď zaznelo názov našej školy v angličtine, tak to bol naozaj úžasný pocit. V podstate sme reprezentovali Európu na celosvetovom kole v Hollywoode, kde bolo 6 najlepších filmov sveta. No a mladí filmári z Oravy si domov odniesli detského Oscara za najlepšiu videografiu na svete. Keď nám to povedali, že pôjdeme do Hollywoodu, tak sme boli veľmi šťastní. Veľmi sme si to tam užili. Dokonca si vychutnali aj pravý, nefalšovaný novinár. Navštívili aj štúdia, kde sa nakrúcajú hollywoodske filmy či seriály. Užili si aj oceán a mnoho ďalších atrakcií. Boli sme na tom slávnom chodníku, o ktorom všetci hovoria, čo tam sú tie hviezdy. Na
Najťažšie na víťaznom filme vraj bolo zostrihať mesačný materiál do 5-minútového filmu. Deti si však svoje úlohy na filme spravodlivo rozdelili. Prebehol štvrtý ročník finále medzinárodnej speváckej súťaže Dilong Star. Súťaže sa vďaka podpore vyšehradských fondov zúčastnili speváci zo Slovenskej, Poľskej, Českej a Maďarskej republiky. Tento rok odspievalo vo finále 63 spevákov v dvoch kategóriách a zapojilo sa 48 škôl. Pre účastníkov boli zorganizované aj odborné semináre s porotou, ako aj workshop zameraný na tvorbu hudobných podkladov. Atmosféra bola tradične výborná, publikum si mohlo vypočuť výber 63 najlepších spevákov do 15 rokov. Z roka na rok úroveň stúpa, o čom svedčí aj fakt, že minuloroční víťazi sa tento rok v prvej trojke neumiestnili. Milá škola, prajem ti, aby si mala veľa žiakov a veľa úspechov. A ďakujeme ti za tých 6 krásne prežitých rokov plných zážitkov. Bez tejto školy by sme nevideli kus sveta a taktiež by sme neboli prvá trieda na Slovensku, ktorá mohla na vyučovanie pracovať s notebooky a nosiť si ich domov. Ďakujeme. Milá škola, do budúcna ti prajeme, aby si bola taká úspešná ako tu teraz. Prajem ti, milá škola, aby si zadlžila ešte viacej rokov ako 20. Milá škola, tvojmu výročiu ti želám mnoho veľa úspechov v ďalších rokoch, veľa šťastných a spokojných žiakov, ktorí sa tu budú cítiť dobre. Tvojmu výročiu ti prajem veľa dobrých učiteľov a hlavne žiakov, aby ťa nezničili a aby si bola ešte krajšia.